Čiže zvieratá boli. Zvieratá sme si povedali. Mačka to bude inde. A to je. Ale počkať, ale bude aj inde. Tak to môže byť. Mačka ako tam vôbec nevadí, mne tam vadí napríklad tá krava. Krava ako symbol mesiaca. Krava je tiež taký ženský, posvetná princíp. Tak je posvetná krava. Posvetná krava, a to je taký ženský princíp, taký, hej, že... Už tak to by ma napadlo. A v tom momente, vieš, keď ty to povieš krásne, to som nepovodil, a v tom momente tam mám slimák. Čo s ním? Tam zase má slimák uvidí. Áno. A mesiac je dosť vlastne taká spojené tak akože s hmotou. Mm-hmm. Že napríklad s mesiacom je aj rak spojený, hej? A je to znamenie raka, aj proste rak ako zviera. A vlastne mesiac proste je spojený s tou hmotou, hej, že napríklad ľudia, ktorí majú nejaký silný mesiac, povedzme, sú pod silným vplyvom mesiaca, môžu byť takí, že radi sa hromažďujú veci, hej, že proste tam je to s tou hmotou spojené, že proste zberajú si, sú zberatelia napríklad. A čo sa týka toho tela, tak tam to si myslím, že to bolo asi naozaj také ťažké v tomto prípade. A je to spojené s telesnými šťavami, so slinami alebo s lymfou. Lebo plýva na vodu. Áno, hej, voda. Príde plýva tam. Dobre, takže teraz ja to ešte tie obrázky. Ešte obrázky chcem povedať. Toto je vlastne zase Virha. V strede hore to je Mirha, v ľavo hore to je strom Mirhovník, v pravo hore to je opál, v ľavo dole to je čaj, v strede plekno a v pravo dole je tabak. Tabak. A hen to v strede to vyzerá hrozenka. To je tá Mirha, z toho Mirhovníka. Úplne hrozenka, že tu sa je živý tabak. Dobre, ideme rýchlejšie. Takže môžeme na Merkúr. Merkúr, kto chce, môže začať. Začneme hladom. Môžu začať so mnou. Merkúr mi absolútne nič nehovorí, ja som taký ten pragmatik, absolútne si to s ničím nespájam, okrem s kovovou skladačkou detskou. Aha. Nič viacej mi Merkúr, absolútne. A symbol by si vedel privedniť? Ani to nie. Ja, z tých dvoch. Z tých dvoch? No, tak tento máš Merkúr, lebo to tu máš pod tým spravené, ale... On to tam mal nakreslené, takže som to akože... Nebolo to až také ťažké uvádnuť. Potom som mal odazvať jedna, ale sa neviem, či by si to videl. Ale tak asi hej, ale to už... Merkúr mne ako absolútne nič. Posúvam. Dobre, Merkúr. Symbol poznáme. S čím sa spája a čo viete o Merkúre? Čím sa spája, neviem, mne to akurát ten symbol strašne evokuje tú alchymiu. Čo o tom vieme? No je to horúca, rozpúkaná planéta, myslím, že nemá žiadnu družicu okolo, čo by obiehala, je úplne blízko Slnka. No, aké číslo sa spája? No ja by som dal tiež dvojku, lebo je hneď vedľa Slnka. Ja som vlastne vstúpila, že dvojka je spojená s mesiacom, ale určite nebude s inou planetou. Hej, ale mne to tak, akože hneď vedľa Slnka, tak dvojka, ale neviem, nejaké číslo. Aká hudobná nota, to tiež neviem, ale aká vôňa sa spája, to je strašne ťažké. Lebo ten Merkúr je pre nás taký abstraktný, on je strašne ďaleko od Zeme a nič nám to nehovorí. Akurát, že je úplne v tých plameňoch slnečných. Mm-hmm. Tak čo, nejaká vôňa, nejaká... Neviem vôňu, aký deň. No tak tam by som dal ten útorok, len tak by som si typol. Aká farba sa spája s Merkúrom, no? Nejaká hnieda. Som povedal hnieda. Aký kov sa spája? No to už podľa toho slova, že by som povedal, že ortuť. Teraz aký minerál? Minerál, rumelka potom, to ortuť. Minerál, rumelka, rastlina, to vôbec neviem.
zvieratá s Merkúrom, no čo ten Merkúr symbolizuje, ja neviem, aký je. Salamandra nejaká. Salamandra, aká časť tela, no to bude taký niečo, ty hovoríš, nejaká pečeň, alebo niečo také. A to je všetko, viacej ma nič nenapadá. Trojka možno, hudobná nota, E zase, aký deň sa spája s Merkúrom. Piatok. Farba čierna, alebo tmavú hnedá sivá ešte. Kov by bola tá orduď asi. Keď len kol môže byť, lebo ešte má napadlo čierne uhlie, to medzi. No a potom ten minerál drahokam, tak drahokam, ani neskôr ten minerál by som dal tu, ale to asi chce čierne uhlie tiež, len to čierne uhlie mi tam nejak pasuje, neviem prečo, asi. A v tom prípade ešte ten grafit a rastliny. Merkúrov, no. Teoreticky mohla byť tá pšenica, čo ja viem. Zviera vôbec, aká časť tela. Tak, Merkúr. No. Hrubé črep. Dobre, Lilia? Neviem to veľa povedať, pretože Merkúr sa veľmi skúma nevinného. Veľmi na ne napadá o tom. Čo to je všetko? Jedno z tých nebeských nebeských telestva, čo je celé sústavia. Ja sa to spája s akože tým planetá komunikatívnosti, takisto spolu s komunikáciou súvisí a sa týka rastliny a zvierat, tak ďalej to by som vyraďoval a tak kúpoval, takže nechám aj nech Merkúr, len to je to, čo ja tým myslím. Dobre, ďakujem, tak teraz Beata nás to uvedie na správnu mieru. Neviem, prečo jeden prací prášok sa nazýva Merkúr. Je to tak? Že to máme pekne rozdobné, ja stavebnica tu prášok. Že ja stavebnica tu prášok. No, takisto aj Orion a tak, to sú také tie nebeské názvy, to tak ľudí rajčuje, to by to kúpili. Keď už ideme úplne do detajlov, Merkúr bola dobrá krčma kedysi. No, áno, a Merkúr bol aj ten symbol tých obchodníkov, že? Áno, ja by som možno povedala, že preto, to ešte začnem tak, že preto to je použité na stavebnici, na prášku a ako názov krčmy, lebo ľudia sa nejakým spôsobom cítia spätí s tou planetou, alebo stále je to vo vedomí ľudí, tá planéta, že niekde sa to proste prejaví v tom praktickom živote. Takže Merkúr je tiež dôležitý pre psychiku človeka, spája sa s myslením, inteligenciou, zručnosťou, diplomáciou. Správna poznámka bola, že s komunikáciou, že sú to ľudia, ktorí sú komunikatívni, sú pod silným vplyvom Merkúra, s mladosťou, so štúdiom, literatúrou, vedou, takže sú to aj takí ľudia, ktorí sa radi vzdelávajú, radi čítajú, objavujú, skúmajú, takí vzdelanci. Čo sa týka tých nižších aspektov, môže ísť o vypočítavosť, špekuláciu, nestálosť, prelietavosť.
Merkúr sa spája aj s obdobím mladosti človeka od tých 7 do 14 rokov. Tam je to také asi najsilnejšie, keď deti sú schopné samostatne myslieť, sú schopné začať logicky uvažovať. Takisto Merkúr sa spája aj s rýchlosťou. Merkúr je, alebo ľudia pod jeho vplyvom sú veľmi rýchli. Dokážu rýchlo myslieť, rýchlo hovoriť, rýchlo sa pohybovať. Číslo, ako ste... Doplniť, že... Či to je pravda, že vlastne tie zobrazenia toho Merkúra boli také, že on mal na tých sandáloch také krydelka, to je tá rýchlosť. Áno. Dobre to hovorím. Výborne. Pali má veľmi dobré informácie, on sa veľmi vyzná. Takže to bol vlastne posol bohov, božský posol. To, áno, áno. Výborne, ďalšia dobrá informácia, ktorý mal vlastne okrydlené sandále. A on sa vedel veľmi rýchlo proste presunúť z miesta na miesto, keďže bol tým poslom. Neviem, prečo mne sa rýchlo spája s značkou. S značkou. Ale treba mať rýchle nohy. Myslím si, že aj k tomu sa dostaneme nejakým spôsobom, to tam určite bude spojené. Zvracanie zohrievané. Takže aj k tomu sa dostaneme v podstate. Takže tiež dobrý postrek. Tak ako ste povedali viacerí, tak je to číslo 5, ktoré sa spája s Merkúrom. Dokonca niektorí ste povedali, Lukáš povedal, hudobná nota E. Asi aj hudobná nota E. Aj Lívia, ty si čoži nepovedal, som povedal pri S. Ja som typoval o mesiaci. To Ečko je správne, C, D, E. Vôňa škorice sa spája s Merkúrom, teda škorica. Je to, možno to je liečivo, aromatická prísada, používala sa už v Egypte a v Grécku. Niekto povedal hnedú farbu, škorica je a nevedia, vlastne nevie sa presne, odkiaľ pochádza. Vyskytuje sa v Číne, v Indii, v Indonézii, na Ceylone. A ako sme sa spomínali, že Merkúr je spojený s myslením, s rečou, s komunikáciou, s inteligenciou, tak práve škorica, keďže sa spája s Merkúrom, tak upokojuje nervový systém, zabraňuje strate pamäti, zvyšuje mozgovú kapacitu, zlepšuje pamäť a pozornosť, takisto motorické funkcie. To môžete vidieť to prepojenie, že Merkúr súvisí s pohybom, hej. Škorica patrí pod Merkúr a zlepšuje povedzme tie pohybové, hej, tie motorické funkcie. Pomáha pri trávení, to tam zase Jožko čo poznamenal, nevoľnosti a zvracaní, hej, že je to nejak prepojené tiež, to trávenie. A zohrieva organizmus. Môžeme ďalej. Tu máme škoricovník, vľavo, vpravo mám škoricu, či už letu alebo celú. A deň, ktorý sa spája s Merkúrom, je streda. No, streda, farba žltá, kov, ako bolo správne u niektorých poznamenané, je ortuť. Keď si zoberieme ortuť, vlastne je to tiež ortuť je taká živá, hej, že si zoberieme ortuťový teplomer, tak keď nameria sa nejaká teplota, hneď to vyskočí, proste strasieme, spadne, hej, to je ako ten Merkúr, hej, ktorý proste sa veľmi rýchlo pohybuje. Ja som sa ako detko hral z ortuť od rozbitého teplomeru, som naháňal. Aj my sme si to povedali, že to je jedovaté, aj výpady, aj čo. Tá sme tu. To sme sa áno, a žijeme. Takže vieme, že je živý. Tak máte vlastnú skúsenosť. To je ešte lepšie. Minerál je topaz. Tiež vlastne tento minerál má priaznivé účinky na nervový systém. Takže tiež je to spojené. Rastliny, meta tu bola poznamenaná. Niekto tu hovoril mentol, meta. Mentol alebo voľný. A to bolo pri mesiaci. Pri mesiaci, to je akože chlap, som si tak predstavoval. Tak to je pri Merkúre.
metal, amis, margaretka, ďatelinka. A zvieratá to je napríklad tiež mačka. Mačka a mačkovité šelmy, veverička, opica, líška. Máme tu včely a mravce. Včely a mravce sú také špecifické. Hej, že oni žijú v spoločenstve, vedia veľmi dobre komunikovať. Hej, Merkúr je planéta komunikácie. Takže oni sú takým vzorom v podstate tej komunikácie, ako si vedia odovzdať správy, informácie. A tiež vlastne to myslenie, pamäť, reč, nervový systém, motorika a pľúca, čo sa týka organizmu a tela. Skúsme ďalej, čo tu máme? Pokračujeme ďalej planetou Venušou, a kto chce začať, môže sa. Venuša, to sme tu nejak aj spomínali, že súvisí so ženami, takže mne všetko evokuje hneď tie ženské všelijaké princípy, čiže spájam ju s nejakými, že sa hovorí o Venušach, že sú krásne, tak s tým si spájam Venušu. Číslo, zase budem trošku taký vulgárny, ženský idol je nejaké trojky, tak asi trojka. Hudobná nota musí byť nejaká vysoká, tak niektorá z tých posledných do, re, mi, fa, sol, la, si, do, tak la, treba. Vôňu, zase ženská vôňa, čiže vôňa ženy. Deň, ja by som s Venušou spájal celý týždeň. Nie konkrétny deň, celý týždeň. Áno. Možno tú nedeľu, že nedeľ oddych, možno tá nedeľa nie, ale celý týždeň. Si vieš predstaviť. To si vie, áno. Takže, že, alebo teraz už skôr nedeľu ako tie ostatné dni. Takže celý týždeň trvám na tom. Farba Venuše, nejaká sýta, bledá, pekná farba. Kov, asi nič, neviem, minerál, nič, rastlina, nejaké kvetiny, orchideje alebo niečo takéto, alebo nejaké normálne kvetinky, ja neviem, snežinka napríklad. Zvieratá, tam nejaké také ušlachtilé lane, srnky alebo niečo takéto. Časť tela, radšej nebudem hovoriť. Tá najdôležitejšia. Celé telo. No, teda, ten symbol jasný, to je ten kružok, to s tým dole má krížik, pretože je to ženský symbol, je spojený so zemou. Čo o tom vieme? No, je to taká smutná planéta, že celá je zadimená a sú na nej také kyslé dažde, veľká teplota, obrovská. No ale som čítal nedávno, že toto, čo boli tie prvé sondy na Venušu, tak tieto to zistili, že to je taká neobývateľná planéta, kde je vysoká teplota a agresívne prostredie a že to sa mení. Že vraj sa to za niekoľko desiatok rokov zmenilo k lepšiemu. Tak možno je to ako budúcnosť ľudstva, že aj na Venušu, okrem Marsu, sa môžeme tam raz pozrieť a niečo tam vybudovať. No, aká hudobná nota? No, to mi nič nehovorí. A vôňa z Venušou, no to bude nejaká taká ťažká vôňa, by som povedal. Taká, to je normálny výraz, ako v parfumerii, že ťažká vôňa, taká, že vrazí do nosa a úplne má obavy. No, potom... Aký deň? Ja by som povedal, že z Venušou piatok, to je taký oddychový deň. Ja by som povedal, že chystáme sa na niečo pekné. Potom, aká farba? Farba ružová, aký kov? No kov ma vôbec nenapadá, ale ten minerál ma napadá, že síra. S Merkúrom síra napadá. No áno, s Merkúrom, ale na Merkúr sme povedali, že ortu. A tá Venuša je známa tam, že sú sírové oblaky, kyselina sírová, tam prší z oblohy. Ja viem, že sa to nezhoduje s toho ezoterikou, ale tá síra ako chemikovi mi to tak ako sedí. Potom zvieratá.
No zvieratá, to budú nejaké také nežné, takí maznačikovia, také domáce zvieratka, chutničke, chopatičke, peplučke. Slon. A slon ma tiež napadol, neviem, či sa to tu hodí, ale slon môže byť. A potom, a časť tela, no ja neviem, tak chrbát, taký oblí, taký, čo končí pekným gulatým zadočkom. No to bolo všetko tak. No ďalší pán, tak. Viem, Lenuši, tak asi všetko bolo pre nás skôr, že taký symbol lásky, plodnosti možno. Číslo s Lenušou, no tá trojka maláka, aj číslo 3 je otázka, takže trojka asi najskôr. Po prípade ešte osmička by sa dala, možno nejako. A hudobná nota F asi, už keď sme boli tak. No vôňa, nejaká taká sladká asi, alebo po prípade taká, taká, ktorej človek nemôže odolať. Asi tak, taká nejaká vôňa. A potom deň, no tak štvrtok bude rozhodne. Svadobný deň rôzne. To by mohol byť ten štvrtok. Farba červená, alebo žiaľ mi nepasuje. Tak asi červený nechám. Kov, tak to vôbec, taká Venúša mi nič nehovorí. Minerál drahokam, no by mohol byť smarak, nejaký taký. Rastliny, ale vedel by som si vybaviť nejakú celú džunglu na Venúši možno. S všetkými tými svojimi prastarými stromami, zvieratá. Boli si tak ešte by mohla byť holubica nejaká pri najhoršom a časť tela, no tak to je veľmi záležná otázka. Čo sme ešte také dôležité mali, nemali? A majú to aj chlapi aj ženy. Už mi lalotí. Ale skôr tu by mi pasoval možno ten nos. Bol. Dobre. Som myslel s tým symbolom, tak ten symbol tu máme, teda vlastne sa tak chcete byť ženského symbolu a tá dobrá tá láska teda, to je byť pri jedničke ešte. S čím sa spája teda s tou láskou, to môže byť dvojka. Číslo, peťka, povedzme. Budem mať tá napadajú skladný celým dielom, tak dám dečko. Hlasnejšie trošku. Vôňa, napadá kvetov, teda duží. Deň, piatok. Farba, medená farba. Kov, teda medená, teda červená. Kov, napadá meč. Taký minerál, to by som typoval, iba nadal. A teraz tými, no, ruža, povedzme, alebo také čo je dobré, neviem. A keď zvieratá, čo by som obytoval, časť tela, taká trup, hodná časť, ako už nechci môžiť, by kompletnejšie na zvieratá. Dobre, ďakujem. A teraz si vypočujeme, čo nám pripravila Beata. Takže Venúša. Už vo Fenícii, teda dávno, dávno pred nami, symbolizovala čistú, nepohlavnú lásku. To je jej pôvodný význam. Je to... Či platonická láska? Taká no. Čistá, platonická. Čistá láska. Bez... Neviem, prečo je platonická láska, z čoho vznikol ten názov, ale dobre. To ten Platón asi mal, jak ľudí tých chlapov. Estetiku. Žiadne zbrhlosti. Takže spája sa s krásou, estetikou, umením, láskou, zbožnosťou, náboženským citom. Z latinčiny venerari znamená uctievať. Ale tie nižšie aspekty môžu byť zmyselnosť, egoizmus. Venúša sa spája s obdobím puberty, teda 14 až 21 rokov, kedy dochádza k výraznej zmene človeka, najmä jeho citového sveta. A človek v tomto období veľmi silno túži po zbožnosti a oddanosti, jasno v tom vnútri. A pokiaľ vlastne
nemôže to nejak, vlastne prejavuje sa to aj tým spôsobom, že človek má idoly. Hej, ten mladý človek, proste keď nemá nejakú, niečo iného, nemotivuje, tak proste si nájde nejaké tie idoly, ktoré uznáva, bol za nejakých spevákov, skupiny, a to je vlastne prejav tej oddanosti a zbožnosti. A v tomto období človek túži vlastne po slobode s tým, že ešte je to sloboda bez zodpovednosti a odmieta autority. Poznáme sa. Takže áno, správne intuitívne ste povedali, teda tí, ktorí ste povedali, že číslo 3 sa spája s Venušou. Podobná nota A. Vôňa šafránu. Tam aj dole obrázok šafránu. Vlastne je veľmi vzácny a pochádza z piestikov krokusu. A je veľmi teda veľa potrebných tých kvetov, aby sa dostal teda z toho nejaký šafran. Sú vlastne žltej farby, majú silné farbiace účinky. Zafran znamená byť žltý. Je to vlastne aj v tom názve. Pozbudzuje ducha, zbožnosť, oddanosť, uvoľňuje, pôsobí proti depresiám a je to aj významné akvizitívne. Takisto sem sa priraduje aj vôňa santalu. Dole máme obrázok santalu. Je to teda tropický strom. Je naplno rozvinutý, až keď má 30 rokov. Používa sa na upokojenie, ako antidepresívum. Podporuje činnosť srdca, lieči zápaly, posilňuje koncentračnú schopnosť, psychickú odolnosť, prináša radosť. A odporúča sa potrieť si choré hlasivky santalovým olejom. Deň, ako niekto správne povedal, to bolo Pali a aj Marian, je piatok, ktorý sa spája s Venušou. Farba indigová, kov meď. To sme počuli tiež. A meď, áno, to tiež bolo povedané. Pali mu som hovoril. Áno, a Lukáš hovoril zase smaragd. Hej, čo týka minerálov, drahokamu. Smaragd zväčšuje radosť, je to kameň súladu, priateľstva, otvorenosti. Hovorí sa o ňom, že ženám uľahčoval pôrod. Tyrkis, ten zase máme tam dole, chráni pred jedmi, úrazmi na koni, podporuje imunitu a detoxikuje, je dobrý na pribratie. Rastliny, rúža, hyacint, fialka, oliva. Nie sú tam úplne všetky. Môže to byť ešte nejaké ďalšie, takisto čo sa týka zvierat. Koza, ovca, holubica, ľudca, slávik, motýl a časti tela, pohlavné orgány, prsia, hrdlo, tepny a obličky. Došlo aj na obličky. Aj na obličky. Ale časti tela som hovoril nosom. To nevadí. Takže... Ale si uhádne. Dobre. Môžeš trhnúť? Každý teda povedal nejaké svoje vedomosti, to čo vedel o tam v nebeskom telese. A ja som povedala to, čo som si naštudovala, čo som našla, čo som sa dozvedela. Myslím si, že mnohokrát sme trafili to správne, či už sme to vedeli, alebo či to bolo intuitívne. Takže to, myslím si, že to bolo také inšpiratívne, že sa niečo veľmi dozvedeli. Myslím si, že to nebol stratený čas. A takisto nám to povedalo niečo aj do toho praktického života. Takže ja ďakujem Beátke
že nám pripravila takú zaujímavú tému. Musím byť úprimný, keď navrhla tú tému, tak som sa tak pousmial a som, že tak trošku taká ezoterická téma v dnešnej revolučnej dobe, keď všetci chcú meniť systém, ale nie seba. Ale som príjemne prekvapený aj tými reakciami. A druhá vec, že trošku sa nám chcú vysvetliť, že čo sme vlastne robili. Áno, teraz z môjho hľadiska, čo to mal za úmysel, okrem toho, že bola nejaká téma, tak tým, že sme to rozbili, že na hlavu sme to postavili, tak vlastne ja som túto technológiu naučil sa na jednom kurze, že rýchlo chápanie, bolo to kurz rýchlo čítania a rýchlo chápania, znamená, že keď idem čítať či už knižku alebo článok, tak nevrhnem sa hneď do čítania, ale prečítam si, keď je to článok, len nadpis, keď je to knižka, tak možno obsah, možno záložku a potom odložím tú knižku a skúsim si predstaviť, že o čom to asi je. Ano, čiže lovím tak bez nejakého tlaku a násilia v svojom podvedomí, v svojich skúsenostiach. Áno, a môžem to aj napísať si na papier. A potom, keď som si takto premyslel, že o čom to asi je, tak potom začnem čítať tú knižku alebo ten článok a potom vlastne už len porovnávam, že či ten článok sedí s tým, čo som si ja o tom predstavil, vtedy môžem čítať rýchlejšie aj preskakovať vety. A keď je to niečo iné, čo som si ja nepredstavil, tak tam môžem tomu venovať viac času a ísť viac do hĺbky, aby som to pochopil, alebo ma to nezaujíma. No. Čiže toto je technológia, keď ako rýchlo čítania, rýchlo chápania. Ja som to chcel vyskúšať tu na v skupine ľudí a zároveň je to, ja som to nazval možno technológia, že hľadanie spoločnej vízie. Áno, to znamená, že mali sme tému a preto som povedal Beatu, aby na začiatku nič o tom nehovorila, no, aby každý nezávisle si povedal svoju predstavu na tú tému, čiže môžeme to nazvať, že vízia, hoci teraz vízia nie je to skôr do budúcna, vízia sa spája do budúcna, ale teraz sme sa vraceli skôr ako vízia o minulosti, o našich skúsenostiach, že no, niekto je naštudovaný, ako Paolo sa venuje tým témam, tak on väčšinu vecí trafil, ale ostatné veci, ktoré povedzme ani sme nemali šajnu, sme sa s tým nedoberali, ale niekde v tom podhubí nášho vedomia, tá informácia niekde bola, niekomu to naskočilo neskôr, až keď počul druhého. Čiže tu je skôr išlo o to, že aby sme nemali len pasívne prijímanie prednášky a driemanie a možno niečo z toho si to zapamätám, ale vlastne to je tak vlastne, čiže jedna vec, že technológia hľadanie spoločnej vízie, že každý povedal svoju víziu a potom sme tam našli nejaký ten prienik, väčšinou bol, čiže to je asi to spoločné, áno. A potom Beata nám predniesla to, čo ona naštudovala, áno. A teraz, keď to doberieme historicky, ako história filozofie, to je ako múdrosti, ako sa vzdelávať a stále byť lepší a múdrejší, tak tam je jedna taká kategória, že pravda, áno. Čo je to pravda? Áno, či je nejaká objektívna pravda, alebo je pravda len to, čo vidíme, čo chápem, alebo čo vnímame. Čiže málo môžem povedať, že je tu nás 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, áno. Tak my, keď sme našli v tých našich pohľadoch niečo spoločné, tak toto je zrejme objektívna pravda spojená so skúsenosťou tejto malej skupiny ľudí. No. Beata mala naštudované tú objektívnu pravdu väčšej skupiny ľudí, áno. Samozrejme, že niekde sme sa vôbec netrafili, lebo sme neskúmali tieto veci do takej hĺbky. A teraz sa vrátim trošku histórii, ľadačko som hovoril, že ľudia od mne od milióny rokov sedeli v kruhu a takto si odotávali svoje skúsenosti. A ma napadlo počas toho, že vlastne, keďže nemali televízor, nemali noviny, nemali rozhlas, tak kde sa pozerali? No na ohľu. Áno. Teda... To tá bolo veľa. Samozrejme, predia alebo navzájom. No ale, čiže všetko, čo mohli vedieť, áno, tak bolo len to, čo videli. Áno, čiže videli prírodu
a videli Slnko a videli hviezdy a planéty, áno, a tie planéty vlastne boli tie najväčšie hviezdy, najsilnejšie, čiže oni tedy ešte nevedeli, že to sú planéty a čo, aký je medzi ním rozdiel, ale boli väčšie hviezdy, ktoré sa kývali, menili polohu rýchlejšie, to boli tie planéty, áno, boli tie hviezdy, ktoré viac menej sa tiež menili, ale celá obloha ako v celom. Čiže toto boli informácie, ktoré tí ľudia videli a skúmali, prečo to tak je a tak. A potom vlastne, keďže nemali televízor a knihu, tak začali spájať tie symboly, áno, že slnko a tú bodku, ktorá sa tak kývala tak divne, tak nazvali jednu Merkur, druhú Venuša, áno, slušne sme mali Merkur, Venuša a Mesiac. Áno, čiže tie veci, ktoré videli, nejakým spôsobom nazvali a pridali k tomu. A teraz takto, samozrejme nerobili to všetci ľudia, áno, lebo väčšina ľudí sa starala o to, aby prežila a lovila zvieratá. A niektorí ako miesto toho sa ulievali a pozerali sa na hviezdu a špekulovali, prečo to je tak, alebo to neviem, ako to je. Čiže tie skúsenosti si potom nejak vymieniali a odovzdávali väčšinou ústnym podaním, áno, lebo dlhú dobu len ústnym podaním. A teraz tam ma napadla jedna vec, som minule počul prednášku, že pred 5000 rokmi niečo spísali a predtým sa to podávalo ústnym podaním. A on je, dobre, ale ústne podanie je veľmi nespoľahlivé, lebo to sú aj také hry založené, že ty povieš niečo, povieš vedľa a keď dojdem dokola, tak je to úplne niečo iné. To je prax, jedna vec, ale zase na druhej strane, keď som rozmýšľal nad tým dlhšie, tak práve, ale je to aj veľmi spoľahlivé, lebo keď tí ľudia majú takú skúsenosť, že slnko každý deň vychádza, áno, alebo každý raz do roka ten deň je najkratší a potom raz do roka je najdlhší, áno, a raz, dvakrát do roka je deň a noc rovnako dlhý, ktorý s dlhým skúmaním vystili a odovzdali, a keď niekto začal tvrdiť niečo iné, áno, tak možno ľudia tomu uverili, ktorí ešte nevideli, ale skôr alebo neskôr si to mohli zistiť. Čiže to ústne podanie práve, že sa stále približuje k tej objektívnej pravde, lebo keď raz je 2x2 je 4, či 2 a 2 je 4, áno, a ľudia vedia, že 2 a 2 je 4, to vedia skúsiť, a niekto príde a 2 a 2 je 5, tak možno chvíľu to aj uveria a potom skôr alebo neskôr zistia, že 2 a 2 je 4, áno, teraz sa to jednodušuje. Čiže tá objektívna pravda je niekde za tým, že čím viac ľudí sa shodne na tom názore. Áno? A tieto veci, vlastne symbolika tých planet, to je jedna z najstarších, by som povedal, asi vedných disciplín, lebo dlhé milióny ľudí, rokov ľudia iné informácie nemali. Áno, ako tie hviezdy a to nebo. A potom vlastne to spájanie aj s tými rastlinami, samozrejme vychádzalo z tých skúseností, áno, že vlastne ale tá skúsenosť by bola na nič, pokiaľ by ju nezdielali. Áno. Čiže boli ľudia, ktorí išli do hĺbky, pochopili súvislosti, boli ľudia, ktorí vedeli tie súvislosti preložiť do takej reči, že to pochopili aj iní ľudia. No ja to nazviem tých ľudí, tak tlmočníci medzi tým možno vesmírom alebo informačným polom a medzi ostatnými ľuďmi. Čiže dneska sme trénovali to zdieľanie spoločnej vízie, áno. A potom ako hľadanie, že čo je spoločné a trošku na takej abstraktnej veci, že planety, ale zase nie je to až také abstraktné, lebo tam zase sme sa dočítali, že ľudia za tie milión rokov zistili, že niektoré tie rastliny na čo pôsobia, môže či už ktoré dreviny alebo byliny. Takže z toho hľadiska, teda môj pohľad je tak, akože jednak, že prečo som to takto chcel rozbiť, aby sme neprijali len jednostranne tú múdrosť, čo Beata naštudovala, áno, a slepo, že toto je pravda, áno, ale každý hľadal tú svoju pravdu, áno, a skúsme hľadať tú spoločnú pravdu. Čiže to je práve, teraz sa vrátim do tej aktuálnej situácie. Od posledného nášho stretnutia ma napadla taká úvaha, že všetci hovoria o jednote, áno. Ale tá jednota nemôže vysieť do vzduchu, tá musí byť podporená, akože jednota nemôže byť bez spolupráce, spolupráca nemôže byť bez dôvery, áno, dôvera nemôže byť bez komunikácie, áno, a
tá dôvera nemôže byť bez toho, aby sme akceptovali iných ľudí. A zase nemôžem akceptovať iných, keď neakceptujem seba. A ťažko môžem akceptovať seba, keď neakceptujem svojich predkov, a či už rodinu, alebo tie informácie a vedomosti, ktoré moji predkovia vlastne získali. Čiže toto sú určité schodíky, ktoré pokiaľ nevybudujeme, tak o tej jednote môžeme len hovoriť, nemôže byť nikde. Čiže my musíme najprv nájsť seba, nájsť sa navzájom, áno, začať si dôverovať, byť ochotný si zozdieľať svoje osobné vízie. A pokiaľ tam niečo spoločné nájdeme, tak potom sú zase iné technológie, akým spôsobom spolupracovať, aby sme sa nepohádali predtým, než niečo vôbec dosiahneme. A teraz ešte by som zhrnul, že veľa sa teraz hovorí, že tento minulý rok bol dosť taký revolučný a meniny, ale vlastne väčšinou vás som sa zoznámil v priebehu minulého roka, že mokrého hľada som to znal predtým, nie? Ostatných som nepoznal, takže ja som vďačný za všetky tie udalosti, vďaka ktorým naše časovo-priestorové krivky sa stretli. To je zase teória viac rozmerných priestorov, časovo-priestorová krivka. A teraz už počo som chcel povedať. Sme sa zišli, sme sa predtým odpoznali minulý rok, aký bol. Keď bol revolučný. Áno. No, čiže na tom, že niečo tu nefunguje, na tom sa shodne dosť veľa ľudí. Áno, už v niektorých obdobiach bolo aj, neviem, 10 tisíc ľudí bolo na námestí, gorile najväčšie. Áno, čiže, ale to je zase len vrchol ľadovca, alebo tí, čo mohli dojsť a odvážili sa dojsť. Áno, čiže teoreticky tých ľudí môže byť viacej, ktorí si uvedomia, že niečo nefunguje. Áno. Časť tých ľudí má aj predstavu, že ako by to mohlo fungovať lepšie. Áno. Pokiaľ takíto ľudia sa stretnú a nájdú medzi tými svojimi predstavami nejaký priesek, áno, tak to je akože druhý krok. Jeden čas vyskočilo slovo, že priama demokracia, tak teda všetci začali, že priama demokracia, si nevedeli, že demokracia, čo to je, ale znelo to lepšie ako komunizmus a kapitalizmus a socializmus. No, čiže teraz sa tu užíva tie skupiny ľudí, ktorí teda mali svoj pohľad. Teraz ja som sa aj v priebehu, čo sme sa stretávali aj v Olympie, či už ako náhodne, alebo potom začali sme systematicky prednášku, sme začali teda hľadať to spoločné, ten spoločný pohľad. No a potom, aj keď sa nájde skupina ľudí, ktoré nájde spoločný pohľad, tak potom sa začneme hádať na cestách, áno? Že niekto chce ísť rýchlejšie, niekto pomalšie, niekto chce ísť smerom do Prahy cez Košice, niekto smerom cez Viedeň, niekto smerom cez Moskvu, niekto cez New York do Prahy. Všetky cesty vedú do Ríma, sa hovorilo niekedy. A keď je zemguláta, tak v podstate jedno, akým smerom sa vyberiem a po nejakom čase, tak sa dostanem naspäť na to isté miesto. Čiže v tomto smere ja tam nevidím až takú tragédiu, že tí ľudia sa pohádali na tých cestách, lebo keď je nejaká objektívna pravda, tak skôr alebo neskôr sa stretneme. No, môže sa stať, že dojdeme do nejakého bodu, ale v inom čase, áno, ale tie sa nestretneme, alebo tak sa môžeme počkať. Čiže teraz týmto som ja tak prepojil to celé, a aby som teda z tej ezoteriky sa, a nie, to nebola ezoterika, to bolo skôr symbolika teda tak. No a ešte v tej symbolike ma napadla jedna vec, keď som rozmýšľal na tou tému, sa hovorí, že jeden obraz je 100 slov alebo 1000 slov. Tak jednak, že tie symboly, tie duše, áno, že vyjadrujú sa, a dneska je také moderné, že infografika sa to volá, že vyjadriť čo najviac myšlienok nejakými symbolmi. Ja mám takú zaujímavú infografiku, a teda som to rozposlal, tuším, alebo vám ešte pošlem, že aké sú ukazovatele úspechu, že čo robia úspešní ľudia, čo robia neúspešní ľudia, 17 bodov, ale teraz sa s tým nebudem. Čiže toto som chcel akože zhrnúť, túto technológiu, takže ja by som teraz ako na zhodnotenie v poslednom kole chcel vás poprosiť o vašu reflexiu. Jednak tej téme, ako obyčajne máme, čiže čo vám dala táto téma, ktorú si myslíte, že možno aj sa vám zíde na niečo, alebo v podstate ste sa niečo naučili.
No vec, čo ste sa nestretli, a druhá vec k tej technológii, ktorú by som chcel akože ďalej potom skúšať ďalej, aby sme technológie sedenia krúha hľadania tej spoločnej vízie. Takže z mojej strany ďakujem, neviem, kto chce začať tou reflexiou. Môžeme začať sa ďalej, ne? Dobre, tak začneme potom. Môžem ja? No. Reflexia spoločnej vízie? O tej technológie, čo sme tu robili, že ak tu, lebo o vstavu, to sa vyjadria ostatní, ale čo sa si, ale čo sa si naučila od ostatných, áno, že? No, tak ja osobne si myslím, že Pali veľmi dosť vidí do tejto témy, lebo jeho komentáre, alebo ako to nazvať, príspevky, boli veľmi také trefné, že naozaj vidie, čo sa tomu venuje, že pozná tie veci, tak to som bola rada. Však iste aj ostatní, sa strafili, či už to vedeli, alebo intuitívne to sa mi podarilo. Myslím si, že určite na tom niečo je, že človek sa pýta tých druhých, že čo si myslíte o tom a o tom, a potom keď človek povzme povie, čo si myslí, že prečo si to tak, prečo si to napríklad myslí, hej, že a rozobrať to. Že ak k tomu došiel. Áno, že on povie, ja si to myslím preto a preto, a rozobrať vlastne ten jeho spôsob uvažovania. Sice pri tejto téme niektoré tie veci, že povedzme tie čísla tým nebeským telesám alebo proste tie hudobné noty, tak tam človek naozaj nejak logicky asi neodvodí, no. No lebo máme televízor a internet. Lebo tým číslam zrejme ľudia, ak na nejaké niečo došli. Hej, že to by sme museli už nejak bližšie skúmať viac, aby sme to zistili. Ale určite sa mi páči teda ten spôsob, že myslím si, že má to ako niečo do seba, keď sa pýtam niekoho, že čo si myslí a prečo si to myslí, ako k tomu prišiel. Lebo nakoniec ten samotný človek sa nad tým môže zamyslieť, že ako k tým veciam prišiel. Takže myslím si, že je to dobrá technika. Ďakujem. Chceš sa vyjadriť? Samozrejme, že je dobré takto podeliť o svoje názory a predstavy, si to tak porovnať a každý posunie trošku dopredu. A k tomu, čo povedal Jožko, by som možno doplnila, že ľudia, keď ešte nemali televízor ani knihy, tak pozerali sa na oblohu a všetko, čo je okolo. Ale myslím, že to bol ten začiatok, že tým, že toto všetko skúmali, tak sa dostali k tomu, že vytlačili knihy, vymysleli televízor. Potom sa prestali pozerať na hviezdy. No. Takže či na tú tému, čo si povedal, že povieme si na čo nám toto, o čom sme sa rozprávali. Tak konkrétny ten obsah, áno. Že? Bolo to zaujímavé, to, o čom sme sa dneska rozprávali. Rozvíja nám tú fantáziu, predstavivosť. A samozrejme, že je veľmi zaujímavé porozprávať sa o plánitách a takýchto veciach. A čo som chcela? Aj v Božom slove je napísané, že taká veta, neviem presne citovať, ale je tam taká veta, že záležitosťou Boha je veci stvoriť a aj utajiť, a vecou človeka je toto skúmať. Takže to by sa zhodovalo s tým. Nie, že keby
tieto veci, čo sme dneska preberali, smerovalo k tomu, že na základe týchto vecí veštiť a takéto podobné veci, tak o tom písmo hovorí, že ja by som tomu aj uverila, že sa to dá podľa tých hviezd a takých vecí vyčítať niečo o ľuďoch alebo o budúcnosti, ale písmo o tom hovorí, že nechoďte k vešcom a astrologom. Takže asi mám na to svoj dobrý dôvod, že prečo. Takže by som asi rešpektoval. Ďakujem. Takže najprv asi k tej samotnej téme, symbolika nebeských telies. Mne to prišlo ako najprv tiež asi tak, jak Jožovi, že to bude príliš taká téma, ktorá možno nejak s nám neposkytne proste nejaké to spojenie vlastne s tým, čo akože teraz sa deje, že nám reálne až taký dopad to nebude mať na to, že vlastne o čo nám to ide, ale potom ma napadlo, že dalo by sa vlastne v tej téme ešte teda pokračovať, lebo s tou symbolikou, keď začínali pri nebeských telesách, to bolo vlastne tak, ako ľudstvo v podstate začínalo, hej. To bolo prvé tie náznaky, ako si vytváralo, mňa spájalo nejaké symboly s nejakými myšlienkami a tak vlastne, či by sa potom akože ďalej rozvinúť tému tým, že posunúť, ako sa to vyvíjalo, buď postupne, alebo by sme rovno mohli skočiť do modernej doby, že vlastne aké symboly dnes máme, ako v nich vnímame a čo to vlastne pre nás znamená, hej, lebo tieto sú také vlastne základné, sme si aj sami mohli prakticky overiť to, že jednak keď nikto nevedel žiadnu odpoveď alebo tak a si vezmeme, že prakticky za té bola odpoveď kvázi vždycky len jedna, tak všetci boli takí, že uhádnem, neuhádnem alebo takto, tak vlastne sme vlastne hádali, rozmýšľali s tým, že nič nevieme, tak sme skúšali si navodiť proste to niečo, čo najviac nám to pripomína ako reálne, teda neboli žiadne prenesené významy, ale jednoducho, keď sme spájali tie čísla s Venušou napríklad a tak tu boli očividné nejaké náznaky, asociácie, hej. Takže vlastne ako sa zmenila už tá symbolika teraz, jak sa vypracovala, ale jak sa dokonca aj využíva alebo zneužíva možno v dnešnej dobe. Znamená, že ktoré určite v tej dobe nemohli byť, lebo vtedy nečíslovali. No, ešte takými číslami ešte nie, ale tie časy, ktoré nás asociovali. Čísla, keď ešte neboli, ale mohli si asociovať s tými časťami tela. Aj tvarovo. Tvarovo napríklad. Tvarovo, no veď to, že hovorím, že vlastne ako sa tá symbolika využíva alebo po prípade ešte zneužíva na kadejaké účely dnes, či už na reklamu, alebo na propagandu, alebo na hocičo také. Čiže v tom by som videl také veľké plus. Akurát potom, no vlastne už prejdem k tomu, že o tej metodike, tak bola taká téma zvolená a také otázky, čo by som povedal, že úplne sa k tomu až tak nehodila, lebo fakticky... Keď sa človek tomu nevenuje. Ale nie ide o to, že sa nevenuje a nemusí sa tomu venovať. Ide o to, že aj tie otázky, alebo kvázi aj s tou témou budili taký dojem, jak som už hovoril, že jednoducho je prakticky jedna správna odpoveď, že je jedno číslo, jeden kov, hej. Že lepšie by bolo vhodné zvoliť možno takú tému, alebo také... Tak položiť otázky, kde by každý mohol povedať niečo úplne iné a mohla to byť pravda. No však pri tých zvieratách to vlastne nakáza. No hej, ale predsa len potom to evokovalo. Na začiatku ešte predtým, keď človek o tom začal rozmýšľať, že len jedno, a teraz ktoré, a toto je správne, správne, alebo to potom aj človeka odrádza, hej, že nechce povedať, lebo si myslí, a neviem, alebo nechce sa nad tým rozmýšľať, ale jednoducho proste ešte zvoliť nejakú takú inú tému, kde každý sa môže vyjadriť a pritom aj každá odpoveď môže byť iná, lebo teraz keď jeden povedal, ale je zlato, jasné, všetkým to je okolo to isté, ale proste nejakú takú aktivitu, hej, aj tému myslím však jasné, že na budúce, že ktorá by u každého evokovala niečo iné, hej, že ja neviem, ja napríklad poviem zelená farba a nemusí to hneď u každého evokovať, ja neviem. No to bolo jasné, lebo to slnko je úplne polopatistické, ale ostatné tam sa nemalo čo opreť, keď si náhodou, že nečítal veľa historických kníh, no, alebo alfimistických a takýchto, alebo... Ale aspoň trošku, predsa len bolo tam, ale myslím fakt, že
Úplne každému by to evokovalo niečo iné, lebo tu fakt približne sa nám to spájalo, že tá téma bola taká, že keď človek aj išlo podľa nejakej logiky, aj lebo to bolo spojené s prírodnými vedami, tak vlastne by mal dôjsť teoreticky k nejakému takému podobnému cieľu ako ostatní. Ale napríklad v spoločenských vedách toto nefunguje, že tam keď povieš jednu vec, jeden názor, tak ako môžeš mať 10 rôznych definícií a ani jedna nemusí byť správna, a môžu byť zase všetky. No, ale... tam by bol väčší priestor možno na rozmýšľanie alebo na diskusie. Ja koľko miliónov rokov sa ľudia pozerá na hviezdy a koľko miliónov rokov študujú spoločenské vedy? No však jasné. A pritom, akože zase to je pravda, ale nielen kvôli tomu, lebo spoločenské vedy zase nemusí to byť. Nemusí mať konkrétne len tá jedna teória pravdu, lebo čo ja viem, môže mať aj jeden, aj druhý, záleží od podmienok alebo podľa vzorky, ktorú skúmal. Tým, že ľudia inde žijú, inak sa správajú, majú iné spoločenské návyky, tak aj výsledok toho istého pokusu skúmania môže byť iný, hej? Empirický teda. Ja by som sa k nemu pridal, ja nechcem vieš tú monológu. Počkaj, len nedokončí už. No, ja by som spolu s ním rozprával. Nech by som na to nadviazal, že ja tu zase vidím takto, že toto je úžasné, že akože taký test, ja neviem, ako to vy vnímate, všetkých nás, že my, tuto ma Beatka pochválila, ale ja tie veci nemám tak naštudované, jak sa zdá. Ja zase prikladám stále, by som povedal, väčší význam intuície, aké to nerobím. Ja som zistil v živote, že intuíciou sa oplatí riadiť a dneska som sa ňou riadil a koľkokrát som sa trafil. Ale to sa stáva každému. Ale si myslím, že tá intuícia je na nezaplatené živote. Lebo ona nás usmerňuje, lenže otázka je taká, že prečo sa tým neriadíme? No lebo sme sa nenaučili počúvať sami seba. No to je všetko. Keď to berieš z takého pohľadu, že intuícia zase môže byť len rozumové, len podvedomé, alebo... No ale to je jedno. Ale to nerozumieš, že ty si to niekde videl alebo čítal, a to nie je tom, že toto by mohlo byť správne, to je jednoducho to, že tebe sa tá myšlienka niekde hlboko vybavila, len prerazilo to, že to bude toto a nevieš si spomenúť len na to, že napríklad kde si to videl, prečo. Niektoré veci sú úplne akože odťažité pre mňa, napríklad hudba v spojení s hocičím, okrem farieb, obrazov, ale s nejakými hviezdami to mi nič nehovorí. Takisto rastliny mi nič nehovorí, ja nemám o tom žiadne povedomie. Ale možno, že len si ho nevybavuješ, že to je v podvedomí, chápeš? Ale nie. Jednoducho si to niekde videl, alebo niečo, čo ja nepomínal. Ja sa viem, čomu som sa v živote venoval. Ja mám zase takú schopnosť, že napríklad, že asi 30 rokov pamätám, že nejaký, keby som čítal nejaký článok o rastlinách a hviezdach, tak ja si jednoducho dnes to viem, nezabudnem to, nechci sa mi to náhodou vybaviť, ale dnes to viem, že som to čítal alebo nečítal. Ale možno preto, že sa ti to spája s nejakým myšlienkovým zažitkom, ale pri intuícii sa ti to možno spája s nejakým emotívnym zažitkom. Chápeš, že tebe niekto mohol spievať pesničku, keď, ja neviem, bol z pol mesiaca a ty by si nevedel vybaviť ani nič, ale zhodou okolností, ja neviem, mal... Neviem, aký hlas a v akej to nie spieval, a tebe to prečo... To sú nelogické, nevedomé veci, však ja ti prečo rozumiem, aj ty rozumieš mne, myslím si, ale že intuícia není na to, aby sme ju rozpitvávali, jednoducho ju používajme, tak by som povedal. Jasné. Dobre, a ešte teraz, čiže k téme, to je všetko, lebo ja som sa chcel tu zapojiť, lebo lepšie sa rozprávať.